ja by som veľmi chcela žiť vo svete, ktorý je slobodný, pretože si myslím, že hlavne slobodný v tom ako v myslení, že sa potrebujeme stále urobiť nejaký ten krok, ktorý nejak nevieme ako spoločnosť urobiť a vlastne mám pocit, že sa stále vraciame teraz ako späť možno k tej neslobode najprv tej myšlienkovej, tej vnútornej a potom sa to hrozne zobrazuje aj na tom usporiadaní svetovom, že vlastne zrazu si staviame tie múry, zrazu rozlišujeme, že vy ste iní, ja som taký, nie sme spolu, a že zrazu vidíme proste, že no, to sú všetky, ako ono, aj tie veľké udalosti, tie vojny, tie genocídy, to plundrovanie vlastne tej zemegule, to všetko začína vnútri v našich pocitoch. V tom, že v nejakom tom strachu, v nejakom tom neprijatí, v nejakých tých pocitoch viny. Dokážeme byť láskyplní, tak dokážeme byť naozaj aj nenávistní a hrozní. To je dokonca ten istý hormón vraj. No. Že oxytocín vlastne robí to, že miluješ svoje dieťa a že nenávidíš každého, kto mu chce ublížiť. No, to je proste, takže to je tiež vnútri v nás, čo treba prijať za našu súčasť, lebo len keď to príjmeme, tak to vieme nejakým spôsobom korigovať. Hej, že to nevystrelí do nejakého totálneho ako že nedostaneme sa do nejakého momentu, kedy už vlastne ani nevieme, kto sme